projekt bude peniaze spravodlivo rozdeliť celé Slovensko. Východ, stred, západ. Nemôže všetko peniaze západ, alebo všetko peniaze stred. Nespravodlivo. Bude rozdelené. Projekt, zameranie, cieľ, aby celkovo lepší život nepočujúcich, znamená oblasť, vzdelávanie, napríklad nepočujúci v tom, aby lepší život, aby lepšie zamestnanosť nepočujúci, lepšie zdravie, lepšie sociálna oblasť, lepšie práca, klub, v tom patrí nepočujúci, lepšie ľudské práva. Môže platiť prenájom alebo mzda. Pozor, nemôže nakupovať cigarety, alkohol alebo platím auto a podobne.